Pekárenský dvůr vznikol vlastne na základu histórie miesta a miestneho kontextu. Vychádzali sme z toho, že kedysi historicky na tejto sajte sídlili pekárne Penam a to nás inšpirovalo vlastne ku kompletnému návrhu jednak architektúry, aj charakteru tých budov, použitých materiálov. Odkazujeme sa na priemyselnú minulosť, takže architektúra je hodne taká priemyselná až industriálna. Ale koncept ideový zase je založený na prepájaní susedov, komunity. Vychádzame z toho, že v dnešnej rýchlej dobe ľudia nemajú vôbec čas tráviť spolu voľný čas alebo spoznávať človeka, ktorý žije vo vedľajších dverách, čo si myslíme, že je strašná škoda. A v podstate odkazujeme sa na našu teóriu, ktorá hovorí o tom, že domov by nemal začínať až za dverami bytu, ale mal by začínať za bránami projektu. A tak je koncipovaný celý pekárenský dvúr. Dali sme veľkú možnosť exteriérovým priestorom. Snažíme sa medzisusedské vzťahy podporovať aj architektúrou. A to vlastne tým, že sme navrhli veľa zdieľaných priestorov pre rezidentov, či už je to v rámci exteriérov, napríklad grilovacie zóny, workoutové ihrisko pre deti, komunitné záhradky, ale aj v rámci interiérov sme vytvorili priestory čiste pre rezidentov, ako je napríklad wellness, ktoré obsahuje sauny, masáže, fitness centrum. Momentálne aktívne pracujeme na návrhu komerčného parteru, kde sme sa zamerali na funkcie, ktoré prinesú najväčší benefit budúcim rezidentom. Už komunikujeme s konkrétnymi budúcimi nájomcami. Zatiaľ môžeme s istotou potvrdiť, že súčasťou pekárenského dvora bude pekáreň. Budeme tam mať kaviareň s ďalšími funkciami a na ďalšie funkcie, ktoré sa pripravujú, sa budúci rezidenti môžu tešiť a časom ich všetky odhalíme. Súčasťou pekárenského dvora je Block Art, kde sme sa rozhodli umeleckú scénu Zábrdovíc, čím je táto oblasť veľmi charakteristická, priniesť aj dovnútra nášho návrhu. Preto sme spojili sily s mladými lokálnymi umelcami a každý z nich dostal priestor v rámci spoločného rezidentského schodiska a navrhol vlastné umelecké stvárnenie vlastne konceptu nášho projektu. Veľa z umelcov zrovna stvárnilo komunitu susedskú, ktorú sa snažíme podporovať našou architektúrou. Niektorí umelci k tomu pristúpili inak a stvárnili iné veci, ale bolo zaujímavé sledovať akoby ten umelecký prístup k danej tematike a myslíme si, že rezidentom to prinesie ďalšiu pridanú hodnotu v rámci ich budúcich domovov.